Dnes, 11. decembra, sa v našej knižnici oslavovalo a spomínalo. Oslavovala sa 60 ročnica Jána Uličianskeho. On si prizval do toho svojho programu ľudí, s ktorými spolupracoval. Ako vyzerala tá spolupráca s pánom Uličianským a vami? Niekedy turbulentne. S Janom, ale Jano má veľmi krásne texty a je veľmi dobrá bytosť, takže vždy tá práca s nimi je dobrá, aj keď niekedy má samozrejme že svoj názor, ale ja by som hrozne rád s ním ďalej spolupracoval a urobil do tretice ešte jednu knihu s ním. A zaujímavou vecou, v podstate mne sa Jano prisnil, keď som rozbiehal svoju ilustrátorskú kariéru, tak sa stala taká vec, že som nečítal vlastne jeho text, ale počul som ho v rádiu. Naša prvá kniha Kocúr na kolieskových korčuliach bola zdramatizovaná v rámci Večerničko pre deti. A pamätám si, keď som si vypočul celý ten cyklus tých Večerničko, tak som povedal, že toto je konečne text, ktorý by som rád ilustroval. A nejaké 2 týždne na to mi zavolal vydavateľ, že či by som zhodou okolností neilustroval túto vec, takže bolo to také nejaké osudové. Čiže takéto texty sú pre vás priam ušité? Ako... Veľa textov, ktoré Jano dáva do tých svojich vecí taký filozofický rozmer, čiže nie sú to len texty pre deti, ale je za tým skryté aj niečo viacej, čiže tie texty môžu bez problémov čítať aj dospelí a prinášajú im to, jednak sa nostalgicky vracajú do obdobia detstva, ale súčasne majú tam aj niečo, čo súvisí i s ich skúsenosťou životnou, čiže mne sa páči práve ten filozofický nadčasový rozmer tých jeho detských vecí. Čiže vlastne konkrétne sa bavíme o Kocúrovi na kolieskových korčuliach? Kocúr na kolieskových korčuliach bola naša prvá spolupráca. Ďalšia spolupráca bola Malá princezná, ktorú ja osobne považujem za jednu z jeho najlepších vecí. Ale to asi každý ilustrátor, ktorý robil jeho knihy, tak povedal, že toto považuje za najlepšiu jeho vec. Ale Malá princezná mala presne ten rozmer, ktorý má. Ja si osobne myslím, že to je nadčasová kniha a že tá kniha by mala byť určite braná i ako dedičstvo nejaké svetovej literatúry, lebo fakt tam akože patrí to, ako spracováva tému, aktuálne témy, s ktorými sa teraz potýkame, tak ako to on vyrozprával, má to rovno paralelné myšlienky ako Malý princ. Práca na knižkách skončila, ale priateľstvo pretrváva. Kde sa stretávate všade s pánom Uličianským? Pri akých príležitostiach? Rôzne, tým, že v podstate obaja sa pohybujeme v svete kníh, takže nemôžeme sa neminúť tým, že žijeme v rovnakom meste. My máme ešte okrem toho aj galériu zameranú na ilustráciu, takže sem tam Janko tam zavíta. To je jedna vec a potom sú to rôzne akcie a samozrejme, že sem tam z času na čas si zavoláme alebo sa náhodne stretneme a potom si ideme niekam sadnúť, takže je to osudové. Jedným z miest vašich stretnutí je aj Piešťanská knižnica? Tá nás v podstate spojila v rámci projektu Malej princeznej, kde sme prišli na to, keď sme tu boli na Zázračnú moriešku, ktorú ste vy vlastne moderovali vtedy, alebo kde ste nás oslovili, tak keď sme sa vraceli naspäť, tak vznikla práve myšlienka Malej princeznej počas cesty z knižnice do Bratislavy. Takže knižnica naozaj, že je jedna z... Túto knižnicu považujem za taký fenomén nie len v rámci Slovenska, ale možno že aj v rámci Československa, lebo prešiel som si rôzne knižnice. Deje sa tu niečo, čo som inde nezaregistroval. Je to možno aj tým, že tá riaditeľka žije tou knižnicou a že pani Galová je teda dáva nejakú takú nadmyšlienku, že to nie je iba o vypožičaní kníh, ale aj o samotnej tvorbe. Čiže tu sa rodia mnohé projekty a veľmi veľa projektov vďačí práve tejto knižnici za to, že vôbec sú. A blížia sa Vianočné sviatky. Ako oddychujú ilustrátori? My sme sa od viacerých vašich kolegov dozvedeli, že práve cez tie Vianočné sviatky vy najviac tvoríte, pretože teda taká tá práca iná má, majú teda dovolenky, prázdniny. Ja už sa priznám, že už som ten ilustrátor, ktorý robí maximálne tak 2 knihy ročne a už nie som v tej fáze, kedy by som si bral ilustrovať knihy aj počas Vianoc, takže snažím sa vypnúť mobil, nekomunikovať s vydavateľmi, nekomunikovať s ľuďmi, ktorí sa okolo kníh točia, keď tak si niečo popriať a myslím si, že by to tak malo byť, lebo bolo obdobie, keď som naozaj že pracoval počas tých Vianoc a chýba mi to, takže teraz si snažím nejak vynahradiť. Už počas konferencie PIKTO, ktorá sa tu konala prednedávnom v Piešťanskej knižnici, sme sa od Marie Rojko dozvedeli o projekte v Bratislave, o galérii, kde ste sa hrali na 3 pátračov. Ona doslova povedala, že ste 3 pátrači. Môžete nám porozprávať bližšie?
Tak zhodou okolností som jeden z tých členov tej galérie. Je to galéria, ktorá sa zaoberá ilustráciou, súčasnou ilustráciou, ale aj tou minulou, alebo respektíve viac tou minulou. A to je v podstate projekt, kde sa snažíme prezentovať ilustrácie, to je tie obrázky, pekné obrázky, ktoré sú v knihách, a snažíme sa ukázať, že to, čo je v knihách, je možno jedna vec, ale to, čo vzniká a tie samotné ilustrácie, je ďalšia vec. Niečo podobné, čo robí aj tento projekt. My vlastne v rámci tej galérie spolupracujeme presne s knižnicou, kde výstavy, ktoré sa dejú v galérii Toto, sa následne potom prevezú do Piešťanskej knižnice. Takže Piešťany neprichádzajú o nič, všetko, čo sa udeje v Bratislave v rámci ilustrácie, sa potom preváža do Piešťan. Ešte na margo tých troch pátračov, čiže vy ste sa vlastne snažili vypátrať tie pramene, odkiaľ teda tí autorské práva, to bolo zamerané aj na autorské práva a umelcov, teda, ktorí sú nebohí, a že vy ste vlastne pátrali po určitých autoroch. Áno, autoroch, zbierkach, ilustráciách. Snažíme sa objavovať hlavne také obdobie tých zabudnutých autorov, ktorí nás ovplyvnili, ktorých mená sa nepoznali, pretože v minulosti sa viac menej poznali spisovatelia, ale tie autori ilustrácií boli neznámi. Keď si pozriete knihy z minulosti, tak na tej titulke, na obálke sa vyskytoval autor, spisovateľ, ale ilustrátor bol niekde v tíráži. Teraz sa to trošku zmenilo a my sa snažíme práve ukázať na to, že tá detská kniha, ale nielen detská kniha, ale aj kniha, ktorá je nejak obrazovo spracovaná, má dvoch autorov, minimálne dvoch autorov, a to je text a obraz. A tie veci sa prelínajú a snažíme sa trošku vypátrať a zrehabilitovať práve tých ľudí, ktorí si zaslúžili a zaslúžia náš nejaký obdiv. A možno aj rešpekt, a ukázať na to, ako čo vytvorili a za čím si všetkým stoja. A ešte otázka na záver, keďže sme v knižnici. Čo momentálne máte rozčítané? Je toho viacero. Čítam teraz poslednej dobe noviny, snažím sa vyhnúť a nejaké žurnály a snažím sa vyhnúť nejaké také náročné beletrie, ktorú mám teraz v takých štosoch naukladaných, a nechávam si to na práve Vianoce. Mám spolupracovať s nejakými... Nevýhodou ilustrátora je to, že v podstate, keď žijete ilustráciou a robíte nejakú knihu, tak tú knihu naozaj, že žijete, a potom také tie odlety, tie bokovky do iných kníh mi niekedy neosobne robia problém. Takže ja keď začnem ilustrovať, tak ilustrujem tak, že s tou knihou žijem a 2-3 mesiace nečítam nič iné. A potom, keď už mám po knihe, tak sa snažím potom sa znova vrátiť k nejaké beletrii alebo k niečomu, čo si myslím, že by sa oplatilo, či už na základe mojich známych odporúčania alebo nejaké intuície prečítať. Ale každopádne čítanie vás baví, nielen ilustrovanie. Čítanie baví ako mnoho iných vecí. Ďakujeme pekne za rozhovor. Ďakujem.